No ja tak vidím, že Pán Boh chce, aby sme lámali svoje srdce. A to je dobre, keď zohýňame svoje kolená a lámeme svoje srdce pred Bohom. To je veľmi dobre. Lebo proste Boh neopovrhuje zlomeným srdcom. A vlastne dáva milosť. Ale viete, tam, kde nie je to zlomenie, tak tam nie je úprimné pokánie. Môžem vám povedať taký príklad, že ak človek nie je zlámaný, tak to je príčina toho, že neobracia sa z lásky k Pánovi, ale zo strachu. Ľudia, ktorí zo strachu, zo zahynutia, zo strachu z pekla sa obracajú k Bohu, títo nie sú zlámaní. A tí, ktorí sa obracajú k Pánovi z lásky k Pánu Ježišovi. Pane, Ty si za moje hriechy tak veľa. Za mňa hriešnika si takú veľkú cenu musel zaplatiť. Tam je to srdce zlomené to veľkosťou Božej lásky. A to je veľký rozdiel v obrátení týchto dvoch. Lebo tam človek plače nad svojou minulosťou, hovorí, Pane, akú veľkú cenu si musel Ty zaplatiť za mňa. Ale tam, kde človek má strach, tam nedochádza k tomuto zlomeniu. To je len ako keby utiekol budúcemu hnevu. A Ján Krstiteľ vyčíta farizeom, hovorí im, že ktože vám ukázal preteničie pleme, ktože vám ukázal, aby ste utiekli budúcemu hnevu. Teda nie je jedno, čo nás motivovalo k obratu. Ak niekoho motivoval strach zo smrti, z pekla, zo zahynutia, ten človek nie je zlomený. Pretože nemá lásku k Pánu. Lebo dokonalá láska vyháňa strach. Dve veci motivovať do jednej strany. Láska vyháňa strach a strach nepustí lásku. Vidíte? A preto vlastne to zlomenie dochádza len v tom prípade, kde z lásky k Pánovi, keď ja uvidím trpiaceho Krista na kríži, že za mňa, pre mňa a kvôli mne. Vidíte? Tam je zlom. Strach to je len útek. Boh tam nemá v tom záujem, lebo hovorí, kto vám ukázal, aby ste utiekli. My potrebujeme byť obrátení z lásky k Pánu. On tak dal to najdražšie za nás. To nás musí zlomiť. A keď nie sme zlomení, ak nemôžeme byť ani užitoční, stále budíme strach. Strach je vždycky so zákonom spojený. A ten zákon, vlastne človek, ktorý cez strach prišiel ku Kristu, vlastne ten stále je predstaviteľom zákona cirkvi. A zase kto z lásky sa vydal Kristus, je oslobodený spod kliatby strachu. Z przekleństwa strachu